Ďakujeme Slovenskému národnému divadlu za možnosť zúčastniť sa premiéry opery Simon Boccanegra. Dnešný deň bol veľmi príjemný. Pricestovali sme do Bratislavy vlakom, kde nás čakala limuzína, odviezla nás do krásneho hotela na Dunaji. Máme nádherný výhľad. Predstavenie bolo veľmi pekné. Sme veľmi radi, že sme mohli vidieť známych operných spevákov naživo. A teraz sa tešíme na recepciu s nimi, kde možno s nimi budeme môcť prehodiť zo pár slov.